Chcete vedieť, ako štát hospodári s vašimi peniazmi? Najprv zaplatte. Národniari chcú spoplatniť infožiadosti. SNS chce koncentrovať moc v rukách Martiny Šimkovičovej. O dotáciách v kultúre by ponovo mala ministerka rozhodovať sama, bez komisie. Andrej Kiska je vinný. Krajský súd v Prešove mu za daňový podvod vymeral 2-ročnú podmienku. O tom všetkom sa dnes budem rozprávať s riaditeľkou nadácie Zastavme korupciu Zuzanou Petkovou. Vítaj, Zuzi. Ďakujem. Toto sú strašidelné témy a mám pocit, že Halloween už skončil, alebo nie? Tak áno, no. Na Slovensku sa tie strašidelné témy ťahajú vždy trošku dlhšie. Na Slovensku je Halloween celý rok. Asi tak. Najmenšia vládna strana SNS prichádza s najväčšími nápadmi. Jej poslanci navrhli zmeniť infozákon. Tento zákon umožňuje každému občanovi pýtať si od štátu informácie o tom, čo robí. Ponovom by ľudia za takéto informácie museli štátu zaplatiť. Stačí, aby úrad vyhodnotil, že žiadaná informácia si vyžaduje mimoriadne rozsiahle vyhľadávanie. No, tak začneme tým infozákonom. Keď sa teda budem pýtať nejakého ministerstva, že ako hospodári s mojimi peniazmi, tak im to, za toto im budem musieť najprv zaplatiť. Rozumiem tomu dobre? Presne si to stráfil a nie len, že za toto im budeš zaplatiť. Ty zaplatíš úradníka zo svojich daní najprv, že vôbec pracuje a potom ho zaplatíš ešte raz, že vyhľadáva nejaké informácie, na ktoré ty máš zo zákona aj z Ústavy Slovenskej republiky právo. No dobre, ale tak musím povedať, že ja si bežne takéto informácie nepýtam od štátu. Koho sa takáto zmena dotkne najviac? Väčšinou sa dotkne novinárov, ktorí rádi sa vrtajú v rôznych kauzách a radi sledujú, ako štát míňa peniaze, čo nakupujú jednotliví ministri, či náhodou nezvýhodňujú svojich blízkych, brata, sestru a podobne. Potom sa to asi dotkne aj nás, mimovládok, ktoré tiež kontrolujú štát, kontrolujú štátnu moc, štátne úrady a podobne. Ale samozrejme dotkne sa to aj aktívnych občanov, pretože sú aj takí občania, takí vrtači, ktorí napríklad chcú vedieť, na čo ich obec minula peniaze, koľko stála napríklad vianočná výzdoba v obci, či to nebolo viac, ako starosta minul napríklad na miestnu škôlku a podobne. Takže všetkých týchto sa zákon dotkne a nie len ich, ale potom aj teba ako bežného občana. Aj keď si tie informácie nežiadaš, tak potom sa o týchto informáciách nedozvieš v tlači ako doteraz, pretože novinári nebudú mať možnosť, hlavne tie menšie redakcie, menšie médiá, lokálne, nebudú mať toľko zdrojov, aby podávali infožiadosti a aby sa dostali k informáciám, ktoré by ti mohli ďalej sprostredkovať. No dobre, a neboli tí novinári a tieto vaše mimovládky príliš takí zvedaví a neboli tí chudáci úradníci zahltení takýmito infožiadosťami? Neboli. A? Jednoducho neboli. Je pravda, že ten návrh zákona je veľmi zmetočný. Samo o sebe aj to znenie je také, že nie je úplne jasné, kedy budú môcť a kedy nebudú môcť úrady žiadať peniaze za to, že ti vyhľadávajú informáciu a rovnako ani dôvodová správa celkom presne neobjasňuje, že prečo vlastne navrhovatelia si myslia, že je tu takáto potreba vlastne spoplatniť infožiadosti, pretože z rôznych štatistík, napríklad zo štatistiky našej partnerskej organizácie spolupracujúcej Transparency International Slovensko, nevyplýva, že by úrady nedokázali vybavovať infožiadosti alebo že by nimi boli zahltené. Len okolo 0,7% úradov alebo žiadostí v minulom roku nebolo vybavené v časovej lehote, ktorú určuje zákon. To znamená, že aj teraz úradníci a úrady stíhali tieto požiadavky od občanov riešiť. No ale prečo chcú teda takýto zákon prijať? Akože čo má byť jeho cieľom? Má byť jeho cieľom to, že sa naplní štátna pokladnica? To asi nie.
To si nemyslím, pretože tie zdroje určite nebudú také, aby to naozaj sme pocitili na plnej štátnej pokladnici. Skôr si myslím, že občania budú menej žiadať o tie informácie a tým pádom aj menej platiť. Štát bude menej kontrolovaný. To znamená, že aj tí úradníci budú mať voľné ruky, môžu viac možno míňať, tá kontrola bude menšia. Skôr sa domnievam, a to z viacerých takýchto návrhov, ktoré SNS predkladá, aj táto vláda predkladá, že práve nechcú, aby sa im niekto zvonka pozeral na prsty. Vidíme to aj pri ďalších návrhoch zákonov, ktoré prešli, napríklad novela zákona o verejnom obstarávaní, ktorá spôsobila, že štát viac nakupuje napriamo a ľudia sa napríklad nedozvedia z vestníka verejného obstarávania, čo vlastne nakúpil. A je tu už aj nejaká taká predstava, že koľko by to mňa stálo, keby som o to požiadal? No práve, že nie je. Ako hovorím, ten zákon je vágne napísaný, to znamená, že nie je úplne jasné, koľko a za čo budeš platiť. Skôr sa to javí, že to bude možno aj na svojvôli toho úradníka alebo toho úradu, za čo a koľko vlastne si vypýta. Národniari predložili do parlamentu novelu zákona o poskytovaní dotácií. Tento návrh sústreďuje väčšiu moc do rúk ministerky Šimkovičovej. Rozšírili by sa oblasti, v ktorých môže o dotáciách rozhodovať sama bez odbornej komisie. Hodnotenie expertov by nepotrebovala pri dotovaní oblasti ako boj proti dezinformáciám či lokálne vysielanie. No tak toto je gól, lebo ja, ak si dobre teda pamätám, tak pani Šimkovičová rozprávala dosť veľké blúdy v televízii Slovan a teraz má rozdeľovať dotácie na boj proti dezinformáciám. Tak to už dneska chodí, veď pani Šimkovičová v tej televízii Slovan pôsobila aj s pánom Kotlárom, spoločne napríklad šírili podľa viacerých odborníkov dezinformácie, napríklad ohľadom pandémie a očkovania voči covidu. A teda pani Šimkovičová sa stala garantkou mediálnej politiky, pán Kotlár zase preveruje, ako to s tou pandémiou bolo. Všetci vieme, že už aj vlastní z koalície ho kritizujú za jeho výstupy, pretože spochybňuje vedcov. No a pani Šimkovičová zase by podľa tohto návrhu zákona mala dostať právomoc rozdeľovať peniaze aj médiám na to, aby bojovali s dezinformáciami alebo v jej prípade s informáciami. To uvidíme. No dobre, a teraz ak sa teda pani Šimkovičová môže ponovom rozhodovať bez teda pomoci odborníkov, tak sa môže stať, že zadotuje nejaké tie dezinfoweby, kam chodí na rozhovory, nie? Áno, vyzerá to tak, že vlastne ona sama preferuje skôr takzvané alternatívne médiá, dokonca si to vláda do istej miery aj dala do programového vyhlásenia, že bude vytvárať priaznivé podmienky aj pre tieto médiá. Čiže áno, je častým hosťom v takých médiách, ako je napríklad Infovojna, alebo aj rôzne české weby, ktoré sú označované za weby šíriace v niektorých prípadoch polopravdy, v niektorých hoaxy. Takže je možné, že budú tie peniaze smerovať práve tam. No dobre, no ale prečo by o týchto dotáciách mali teda rozhodovať komisie? Veď väčšinu vo voľbách získala vláda, nie nejaké odborníci. Vláda získala, áno, má mandát na to, aby vládla, avšak tie peniaze nie sú peniaze pani Šimkovičovej. Ona ich tam na to ministerstvo kultúry v bátôžku nepriniesla. Sú to peniaze opäť nás všetkých, aj moje, aj tvoje dane, ktoré sa v rámci rozpočtu prerozdeľujú. A ja si myslím, že práve preto by mali byť rozdeľované transparentne. Nie podľa preferencií jedného človeka, ale naozaj aj podľa kvality tých projektov a mali by ich posudzovať odborníci, ktorí vedia napríklad aj zhodnotiť, či tá hodnota, ktorú projekt prinesie pre Slovensko, zodpovedá napríklad žiadaným financiám alebo poskytnutým dotáciám a grantom.
No a tento halloweenský strašidelný zákon akože prejde a vy s tým neviete niečo urobiť? No, tak my sme vyzvali poslancov samozrejme, aby tento zákon neschválili, aby neprešiel parlamentom a nezačal platiť. Koalícia má väčšinu, aj keď zdá sa, že teraz pomerne tesnú, lebo neviem, či si zaregistroval, že Rudolf Huliak, poslanec spolu s ďalšími blízkymi svojimi poslancami sa rozhneval práve s vedením SNS a tak trošku štrajkuje pri podpore zákonov, čiže uvidíme, či tento zákon získa dostatok hlasov, ale stále platí, že koalícia tu väčšinou má a zákon teda môže prejsť do druhého čítania a vstúpiť do platnosti. My veríme, že niektorí poslanci možno Hlasu ho kriticky zhodnotia a nedajú svoj hlas. A kedy by toto malo sa udiať, toto hlasovanie? Všetky tie zákony, o ktorých rozprávame, sú práve na aktuálnej oktobrovej schôdzi, čiže v najbližších dňoch uvidíme, akú šancu majú tieto zmeny na schválenie. Krajský súd v Prešove uznal ex-prezidenta Andreja Kisku vinným z daňového podvodu. Súd mu uložil jednoročný trest s podmienečným odkladom na 2 roky. V praxi tak ide o 2-ročnú podmienku, peňažný trest mu neuložil. Sadzba je nižšia aj vďaka vládnej novele trestného zákona. Podľa ex-prezidenta medzi sudcami zavládol strach a Ficove vyhrážky zabrali. No, Zuzka, ja sa priznám, že neviem úplne, čo si mám o tejto kauze myslieť. Dobre, tak poďme si najskôr teda vysvetliť, čo pán Kiska spravil. Áno, tak máš pravdu, že o tej kauze sú rôzne rozporné informácie, zároveň to nie je sranda, pretože pán Kiska je prvým v podstate odsúdeným prezidentom na Slovensku za nejaký trestný čin. Je to však tak, že jednoducho dane sa platiť musia a keď sa snažíš to nejakým spôsobom obísť, tak to môže polícia vyhodnotiť ako daňový podvod. To sa stalo aj v tomto prípade. Jednoducho pán Kiska ešte, keď nebol prezidentom, ale iba kandidoval, zaúčtoval niektoré výdavky na prezidentskú kampaň ako výdavky svojej firmy, ktorá však samozrejme nekandidovala a snažil sa, alebo teda jeho účtovníci alebo poradcovia s takýmto spôsobom snažili znížiť si daňovú povinnosť, čo sa v podstate aj stalo a jeho firma si na základe týchto výdavkov v prezidentskej kampani požiadala o tzv. Vrátku DPH, čiže o vrátení časti dane. Na to v podstate prišli daňoví kontrolóri, ktorí mu to vytkli. Pán Kiska to doplatil, to sa v zásade stáva ako keby na Slovensku bežne. Musím povedať, že bohužiaľ, pretože podnikatelia sa snažia si takýmto spôsobom optimalizovať dane a nie je to v poriadku, nie je to v súlade so zákonom a jednoducho pán Kiska na to doplatil a súd ho uznal vinným. No a je to naozaj tak, že súd sa rozhodol pod tlakom? To by som netvrdila, nemyslím si to. Ja stále verím v tom, že slovenské súdy sú naozaj nezávislé a sudcovia sú práve preto na svojich miestach, že sú schopní odolávať tlakom, čiže ja verím v to, že ako okresný, tak aj neskôr krajský súd rozhodoval na základe dôkazov, ktoré dal na stôl prokurátor. No áno, lebo ja mám taký pocit, ale že pri vyšetrovaniach v minulosti sa ukázalo, že na odsúdení pána Kisku mal teda akože veľký, alebo záležalo pánovi Ficovi aj pánovi Bodorovi, alebo sa mýlim? Je to tak, je pravda, že pán Kiska viackrát naznačoval, že bol v podstate
vydieraný Smerom aj v tom čase Robertom Ficom, ktorý mal podľa jeho slov záujem stať sa ústavným sudcom, že keď nepôjde po ruke vládnej koalícii, tak môže na to doplatiť napríklad takýmto trestným konaním. Takisto bolo spustené vyšetrovanie, kauza sa volala Súmrak, kde naozaj bolo dokázané, že napríklad podnikateľ blízky Smeru Norbert Böder cez svojho ďalšieho známeho podnikateľa Tomáša Rajeckého, spomínaného aj v súvislosti s organizovaným zločinom, tak pustil cez fiktívnu e-mailovú adresu muža s menom Jegorov tieto informácie médiám, aby teda spustili nejakú diskreditačnú kampaň na pána Kisku. Opäť táto kauza bola vyšetrovaná, bol obvinený zo zneužitia právomoci a aj z nejakých ďalších trestných činov viacerí ľudia. Medzi nimi aj Robert Fico a Robert Kaliňák. Cez známy paragraf 363 však bolo toto obvinenie zrušené. A tento spomínaná, teda táto kauza Súmrak, tá sa ešte vyšetruje, alebo už je definitívne pochovaná ako naša NAKA? No, nepočuť o nej, čiže pravdepodobne spis leží niekde v šuflíku, možno ho na tej zrušenej NAKE aj zabudli a ja presne neviem, čo sa v tom spise nachádza, čiže je aj možné, že vďaka novele trestného zákona, ktorá skrátila premlčacie lehoty a priniesla mnohé zmeny, ktoré spôsobili, že niektoré trestné činy sú premlčané, že aj tieto niektoré skutky budú premlčané. A myslíš si ty, Zuzka, že odsúdenie pána Kisku je spravodlivé? Na to je ťažké odpovedať, lebo je pravda, že možno teda, keď aj právnici alebo novinári hľadali podobný prípad, že by bol odsúdený podnikateľ za to, že áno, pokúšal sa nejakým spôsobom si znížiť dáne, ale potom ich doplatil, tak takýto prípad nenašli. Je však fakt, že naozaj v našom trestnom zákone sú tieto povinnosti a ich porušenie jasne definované ako niečo, čo je v rozpore so zákonom, čo je trestným činom, takže bez ohľadu na to naozaj takýmto spôsobom si krátiť daň Kisková firma nemala. Avšak sú aj tie ostatné okolnosti zaujímavé a to teda už to spomínané politické pozadie toho, že pravdepodobne, ak budeme veriť slovám pána Kisku, a ja mu verím, že bol týmto prípadom vydieraný, tak tie okolnosti sú naozaj také zvláštne, že tá spravodlivosť skrýva na jednu nohu, pretože dostihla pána Kisku, ale v prípade pána Fica a pána Kaliňáka a kauzy Súmrak sa jej asi nedočkáme. A týmto krásnym zakončením sa s vami rozlúčime. Ďakujeme Zuzane Petkovej, riaditeľke nadácie Zastavme korupciu. No a asi sa teda uvidíme aj pri ďalších halloweenských témach, aj keď už teda nebude Halloween. Zuzka, ďakujeme. Tém bude určite dosť. Ďakujem. Všetko dobré.